Takže príjemný podvečer, dámy a páni, ďakujeme, že ste sa v takomto počte zišli na tejto mimoriadnej tlačovej konferencii Rotary klubu Hlasoslován Bratislava pri príležitosti predstavenia nového hlavného trénera a mužstva Bratislován, účinkujúceho v kontinentálnej hokejovej lige. Dovolte, aby som medzi nami privítal predovšetkým nového hlavného trénera Hlasoslován, pána Petri Matikainena a samozrejme generálneho manažéra Hlasoslován Bratislava Maroša Krajčího. My si, ak dovolíte, aj vzhľadom na to, že ste takto nastavení na fototermín, tak si najprv splníme tú právnu a tú administratívnu úlohu a to podpíšeme teraz pred vami kontrakt s hlavným trénerom a Hlasoslavom Bratislava, ktorý je do 30. apríla 2015, teda do konca prebiehajúceho ročníka kontinentálnej hokejovej ligy v sezóne 14-15. To je problém dlhodobých kontraktov, že potom nám nefungujú teraz. Samozrejme game day, hrací deň, tam je veľmi limitovaný, v podstate žiadny priestor pre otázky pre tréningom, po tréningu, takže prosím, využite to teraz, preto sme túto tlačovú konferenciu tak nárychlo zvolávali, aby ste sa pýtali teraz a potom samozrejme pred tým zajtrajším premiérovým zápasom nás nechali trošku v kľude, nech sa páči. Dobre, ja. Slovenské televízia, why have you decided to join Slovan? Excuse me? Why have you decided to join Slovan? Well, first of all, I think this organization is great. And you know, I've great experiences from this city a few years back when Finland won the World Champions, and at the same time I saw the fans and people in this country that you guys love hockey. The you know, all the games were full, and at that same point here I thank the organization for this opportunity. This is a great opportunity for me, and I wanted to be here. And it was not a question of money. I wanted to coach this team. I think this is a great traditional Slovak team, and I am proud to be the coach of the team, and I'm trying to do the best job possible for you guys over here. Mám to preložiť, treba to na zaznám, áno. Predovšetkým ďakujem za túto príležitosť. Vedel som, že toto je výborná organizácia ako športový klub. Vedel som to už pred 3 rokmi, že toto mesto a táto krajina miluje hokej. Bol som tu samozrejme pri jednej pre Fínsko mimoriadnej udalosti, keď sme pred 3 rokmi v týchto priestoroch si vyhrali titul majstra sveta. Nebola to otázka peňazí, aby som sa spojil s touto športovou organizáciou. Jednoducho som toto mužstvo chcel trénovať. Aj na základe tejto nárychlo zvolanej tlačovej konferencie sa mi potvrdzujú informácia slova, že táto krajina a vy, ľudia v tejto krajine, skutočne milujete hokej. A ja jednoducho chcem tomuto tradičnému klubu a pomôcť urobiť čo najlepšiu prácu a čo najväčší úspech pre vás všetkých, ktorí hokejom v tomto meste žijete. How long did you discuss about contract? How long? Yeah. This situation came really fast and quick. And negotiations went along really fast. And I decided to for this opportunity really fast. Príležitosť prišla veľmi rýchlo, viete, za tých okolností, rokovania boli naozaj skutočne rýchle, aj moje rozhodnutie bolo mimoriadne rýchle.
Will Vladimir Orsak stay as the assistant coach, or will bring whole team? Right now, the situation is that the assistant coaches will stay, and we will try to work really good together. You know, this sport, and usually the hockey nowadays in the modern world is cooperation, even in coaching, and we have to work really well together, and that's the example for the team. Also, that the team has to. This is the team sport, so I expect in the long run that we play very good team together, team as a together, you know, team sport. So that's the way it is right now. V danom momente to bude samozrejme tak, že sa budem spoliehať na súčasný realizačný tým na čele s asistentom trénera Vladimírom Orsakom. Ja som presvedčený, je to jeden z mojich princípov práce, že aj v modernom hokejovom teniskom coachingu ide o spoluprácu, takže je to tímový šport a verím, že budeme dobre spolupracovať a že budeme predvádzať teda všetkým veľmi kvalitný kolektívny tímový výkon. Yes. Do you want to bring some Finnish players to the squad? Right now, I have lots of work to do with this team, and I don't know the team, I don't know the guys that well, and we got to be patient here. I think this team has the potential right now, and let's bring this team to the level, best possible level first, before thinking any new players. V tejto chvíli sa budem snažiť pracovať predovšetkým s týmto tímom, s týmto materiálom, ktorý tu mám. Samozrejme, nepoznám chlapcov ešte tak dôkladne a preto sa budem snažiť ich spoznať a budem sa snažiť. Je tu veľa práce, nepochybne, a budem sa snažiť s týmto tímom pracovať na maximálnej efektívnej úrovni a dostať z neho ten potenciál, ktorý do mňa spodne je. Have you already seen some games Slovan this season? Unfortunately, I haven't seen this team play yet, but I have seen some games in the KHL this year with Jokerit, and of course I've coached in KHL before, so I have some experience, but you know, the tomorrow comes really fast, and as a coach you can't change everything and make it complete in one night. I'm gonna see the team, I'm gonna meet the team tomorrow. So we have to be patient here and wait for the results little by little. Videl som niekoľko zápasov kontinentálnej hokejovej ligy v tejto sezóne. Videl som zápasy na Jokerite. Na nešťastie, pochopiteľne, nevidel som zápasy Slovana od začiatku tejto sezóny. Samozrejme, že mám skúsenosti z trénovania, z coachingu v KHL, mužstvo Avangard Omsk. A s týmom sa stretnem až zajtra ráno. Nedajú sa veci robiť doslova cez noc. Ten zajtrašok prichádza pre mňa mimoriadne rýchlo, takže čo budem trošku potrebovať od všetkých zainteresovaných, je trochu trpezlivosti. What do you expect of the upcoming game? Upcoming game for tomorrow? Hopefully we get people back to the rink, you know. These are great fans, and we are going to the game tomorrow and try to work really hard and get good emotion and rally for the win, you know. But as like I said before, I have a lot of work to do here and of recognizing these players and getting to know them first. So we got to be patient. Čo možno očakávať zajtra? Samozrejme, budeme sa snažiť vrátiť fanúšikov späť. Ja to len dovysvetlím, no to možno znie táto veta dosť zvláštne v našich pomeroch, ale zaregistrovali ste, že na Čerepovci sme neboli po veľa zápasov vypredaní, ani zajtrajší zápas ešte nie je vypredaný, takže v tomto kontexte treba chápať tú vetu. A budeme sa snažiť hrať plný emócií, budeme sa snažiť to dopracovať, pôjdeme zajtra jednoznačne za víťazstvom, ale opätovné opakovanie, je tu veľa práce, je tu veľa práce na spoznaní toho mužstva, jeho potenciálu a treba byť proste trpezlivý. Can you talk about the memory
Hendrix from Slovakia, Bratislava, the stadium 3 years ago? Well, they were great memories. You know, first of all, I think the rink and the city is beautiful. Facilities here are great for the professional hockey and KHL hockey. That's the first thing. Secondly, like I said before, the fans here are great. You guys really cheer for the home team, and even, you know, bad times also, you guys were there. That was maybe the thing that I really respected then back then, because you guys didn't do that well in the World Championships home as a home team, but the crowd was crazy. We were shaking our heads like, can it be like this here? This is great. Those were the memories, and of course, we won the game. You know, that's one more bonus. Spomienky sú skvelé, veľmi sa mi páčilo a nadalej páči mesto, táto aréna, celkové zariadenie pre hokej v tomto komplexe je skvelé, je na vynikajúcej úrovni, akú vyžaduje taká súťaž ako kontinentálna hokejová liga, čo mi utkalo v pamäti zo šampionátu spred 3 rokov najmä, boli fanúšikovia, ktorí stoja za svojím mužstvom, či už so Slovanom, alebo v tomto kontexte za reprezentáciou Slovenska v roku 2011, aj v zlých časoch. Pamätám si, že pred reprezentáciou domácov sú vždy veľké ambície a mužstvu sa nedarilo, napriek tomu fanúšikovia stáli za mužstvom, boli doslova blázniví, šialení, my sme len nechápavo krútili hlavou. No a pochopiteľne ten bonus tých všetkých spomienok je, že Fínsko získalo jeden zo svojich historických titulov majstrov sveta vo finále nad odvekým rivalom. What kind of playing style do you prefer? Well, I like teams to be structured well. I like that the guys are giving absolutely their best effort for the team and fight for one another. And I would love to, or like to in the longer run, to make this arena very difficult place to come and play against the home team. But as far as I'm not going to tell you more before I get to know my team. You know, it's not fair to you guys or anybody, you know, not even to me, before I know everybody, and it will take a little bit of time. But hard fighting hockey and with offense also. That's the ultimate thing. Preferujem štrukturovaný, organizovaný tým, v ktorom každý odovzdáva svoje najlepšie sily a úsilie za tým, v ktorom bojuje jeden za druhého. V tom strednedobom hľadisku by som chcel dosiahnuť, aby táto aréna bola miestom, kde sa naozaj bude veľmi ťažko hrať každému, kto sem príde proti Slovanu hrať, že to bude naozaj obávané miesto. A nebolo by v tejto chvíli fair povedať niečo viacej, pretože opakujem, musím sa s týmto hráčskym kádrom trošku viacej zoznámiť, ale mám proste rád tvrdý, bojovný, útočný a útočný hokej, ktorý dúfam, že budeme predvádzať. Not anymore? That's it? One question, do you know some player personally from the past? For example, plays on how he's played in your career last season? Well, I know that maybe the best I know from my team now is Ivan Baranka, mm-hmm. because he played for me in Omsk. And the rest of the guys I don't know that well, mm-hmm. but him I know. But I think there's lots of good players in the team. And Slovaks, you guys are skillful. Your players are skillful. All the time. That's what I've recognized from the past. Of course, we have some Canadians and U.S. guys and Swedish guys, Czechs. I don't care who or where the player comes from, as long as he's playing for the Slovan. That's the main thing, and playing for the team, playing from his heart. That's the main thing to me. Thank you.
Hráčov, ktorí sú momentálne v mužstve, pochopiteľne najlepšie poznám Ivana Baranku, ktorý hral za Avangard Omsk v čase, keď som mal možnosť ho trénovať. Ostatných nepoznám až tak veľa, ale v podstate to je jedno. Viem zo svojej trénerskej skúsenosti, že Slováci, slovenskí hokejisti vo všeobecnosti sú mimoriadne zruční, mimoriadne šikovní. Ale je to úplne jedno. Viem, že tým je multinárodný momentálne, že tam máme zo pár českých hráčov, že tam máme zo pár Kanaďanov, Američanov, že máme švédskeho golmana. Je to úplne jedno, kto odkiaľ pochádza. Dôležité je, pokiaľ odozdáva všetko pre tým, pokiaľ hrá srdcom a pokiaľ hrá pre tým, ktorom účinkuje. V tomto prípade samozrejme pre Slovan. Či môžem? Otázka na generálna manažera. Prebírali rokov na Milošom Žinom. Ak by sa dalo povedať, na čom ste rozkotali a ešte niečo k tomuto expresnému, k tejto expresnému povede s novým trénerom. Miloš Žiha chodí častejšie na zápasy, z hodou okolností je, že bol na zápase, ktorý bol posledný, takže ono, možno si nespájajte Miloša Žihu s rokovaním o Slovane. A tým pádom som odpovedal naraz na obidve otázky. Kvôli tomu som vás aj hnal vtedy od toho Skyboxu, pretože vážne, tam nebolo čo povedať. A Miloš a ešte sa objaví aj v priebehu sezóny, pokiaľ nemá angažma, tak obieha celú Českú republiku, obieha aj Slovensko. Takže Miloš, netvrdím, že sme sa v nejakých širších horizontách nebavili všeobecne, ale ešte raz ku konkrétnym rokovaniam s Milošom neprišlo. Môžete povedať, ako dlho prebiehali tieto rokovania? Boli sme v kontakte viac menej v momente, keď mi volal agent od pána Čadu, tak v podstate v momente, keď sme pochopili, že tá jeho vôľa je viac menej deal done, tak samozrejme sme oslovovali agentov, prostredníctvom agentov zisťovali, kto vôbec toho času je voľný na trenerskom trhu. No a čakali sme samozrejme večer nejaké odpovede, kto by mohol byť a následne sme sedeli a potom už začali kvázi rokovania na viacero strán s viacerými agentami a s viacerými menami a toto je dnešný výsledok. Verím, že pre nás ten najlepší. Ešte nejaká otázka, tak to spolu. Takže ešte ja sa pýtam, neviem, či je to neetické, ale môžeš nám povedať, že ktorí ešte tréneri prichádzali do úvahy? Ako správne ste to povedali, je to neetické. Len pochopte, žiadny tréner nechce byť ten, kto sa nedostal ďalej. Takže preto, nehnevajte si, tie mená si nechám pre seba. Ešte jedna otázka. Ale boli to veľké mená a veľké mená aj zvíťazili. Jedna otázka, či máte v kontrakte aj nejaké konkrétne ciele? Áno, samozrejme, ako sú tam veci, ktoré sa zavezujú. Sú tam bonusy za postup do play-off, pretože náš cieľ je postupiť do play-off a snažíme sa motivovať nielen hráčov, ale pochopiteľne aj trénerov. OK, takže ďakujeme v tejto chvíli za váš záujem a samozrejme zajtra pred 19. hodinou v týchto priestoroch pred zápasom Slovan Zagreb. Pekný večer, dovidenia.